Ahojte, moje meno je Joe Trendy, ale kľudne ma volajte Joe Trendy. Na Slovensku máme takú tradíciu, že počas Veľkej noci prídeš ku babe s korbáčom a začneš ju mlátiť. Nie šibať, ale mlátiť. Ako keby si bol John Wick, ktorý prišiel nie o jedného, ale o 2 psíkov. Lenže toto nie je úžasný a ničím neprekonateľný film. Toto je skutočný život. Akože, počas celého roka by ťa za to zavreli, ale na Veľkú noc ťa za to pochvália a dajú ti najesť a napiť? Zamysli sa, priateľ vzácny. To je ako keby celý rok si nemohol kradnúť auta, ale počas Vianoc je taká tradícia, že policajti ťa ešte za to pochvália a dajú ti vyznamenanie. Poďme si radšej ukázať, ako to robí skutočný borec. Pristúpiš k dáme a pozdravíš ako normálny človek. Žiadne šiby ryby a útok. Čo to vôbec znamená šiby ryby? Zabudol si rozprávať? Slušne sa opýtaš. Môžem? Pretože to je základ. Pýtať sa. Pretože kto sa pýta, dostane odpovede. Volám to kolobek života. A keď už šibeš, tak jemne, pretože skutočná sila borca je v jemnosti. A ty nie si pachohybský zbojník, ktorý má býv so zemepánom. Toto je 21. storočie. Vítaj. A na záver dôležitá vec. Dáš si maximálne 1 pohárik borca. 1. To je to číslo medzi 0 a 2. Určite si to mal v škole. A nehovor mi, že si vtedy chýbal. Tak buď tento rok borec, ktorý neprehrá boj s gravitáciou, ale zvládne to všetko s gráciou. To znie lepšie ako šiby ryby.